ty si tam nejak došla niekde, taká nejaká polocigáňa z Prešova. A hneď si sa zalúbila do Ondríka. A ja som bol nasratý, že... Ja som sa zalúbila do Ondríka. Ale Ondrík do teba, to ja už neviem kto. Proste vždy bol Ondrík krajší a ja som bol ten neoný škarečí. Keď tam stojí holá herečka a nevie text, tak to je geniálne. To je základ úplne normálnej, dobrej komédie. Áno, tak všetci by sa chceli prísť pozrieť na holú herečku, ktorá nerozpráva. No, tam má hneď sprdla nejaká teta zo Slobody zvierat, že ako to, že ten pes nemá kabátik? Veď je zima. A že však, ale to je pes. Čo, aký kabátik? Rád príjmam rôzne výzvy, či vojenské, alebo aj intelektuálne, že by som musel proste kvôli nejakej postave sa teraz zatvoriť v nejakom kláštore a prečítať 15 alebo 20 kníh do mesiaca. Aj to sa dá. Keby to divadlo akože dlhšie chýbalo a dlhšie sa nehralo, tak zo mňa sa stane podľa mňa jeden taký sedlák, ktorý len niečo robí niekde na chalupe a zabudnem na to, že sa musím niekedy aj obliezť.